Namerali ste si opakovane krvný tlak vyšší ako 140/90? Nerobte najčastejšiu chybu, ktorú vydávame na ambulancii. A to je, že pacienti túto svoju situáciu podceňujú a zľahčujú. Zvýšenie krvného tlaku znamená riziko. Hoci hypertenzia nemá väčšinou výrazné príznaky, keď nie je pod kontrolou, vedie k závažným komplikáciám, ako je ochorenie srdca, cievna mozgová príhoda alebo poškodenie obličiek. Liečba hypertenzie závisí od hodnôt vášho krvného tlaku a tiež ďalších faktorov. V lepšom prípade vám bude stačiť len zmena životného štýlu a zníženie príjmu soli v strave. Pri vyšších hodnotách vám už všeobecný lekár predpíše lieky, ktoré môžu tlak znížiť a zlepšiť váš zdravotný stav. Hypertenzia sa dá liečiť, no vo väčšine prípadov sa nedá vyliečiť. Užívaním predpísaných liekov sa však dá veľmi dobre kontrolovať. Je dokázané, že čím viac tabletiek musí pacient užívať, tým častejšie ich vynecháva. Preto dnes vo väčšine prípadov začíname liečbu tzv. Fixnou kombináciou, to znamená jednou tabletkou, ktorá obsahuje 2 alebo 3 účinné látky. Liečbu v žiadnom prípade neodporúčame prerušiť, ani vtedy, keď sa vám po užívaní liekov tlak upraví. Je to znak, že liečba je dobre nastavená a je potrebné v nej dlhodobo pokračovať. A samozrejme, netreba zabúdať ani na sebadisciplínu a úpravu životosprávy, ktorá musí ísť s liečbou ruka v ruke.